Mladá ukrajinská tenistka Liza Kotliarová prehrala na juniorských Australian Open s ruskou superkou vladou Minčevovou a po prehre si s ňou podala ruku. To, že bola naivná, keď sa zachovala takto športovo a že tým urobila chybu, sú tie slušnejšie reakcie na svoje športové a ľudské správanie. Väčšina reakcií obsahovala pobúrenie a hnev na to, čo si to 16-ročná ukrajinská tenistka vlastne dovolila. Otec sa za ňu ospravedlnil. K incidentu sa odmietavo vyjadril aj ukrajinský tenisový zväz. Podľa ukrajinského ministra športu Matvia Bidnia celú vec vyšetri aj jeho rezort a zaujme stanovisko. Prednedávnom som sa v statuse postavil na stranu Jula Hudáčka, nášho hokejového brankára keď ho skladná vyštvali médiá spolu s fanúšikmi a asi aj sponzormi za to, že si dovolil predtým obliekať dres kazašského hokejového týmu Bari Astana, hrajúceho v ruskej KHL. Zdôrazňujem, hudáček nastupoval za kazašský tým. Je Kazachstan suspendovaný zo športových akcií po svete? Nie je. Ale hudáček si musel zobrať ešte nevybalený kufor z Kladna a pobral sa za ďalším angažmán do nemeckého Frankfurtu. Že či Nemci riešia hudáčkové pôsobisko stane? Ani im nenapadne. V hudáčkovi získali super brankára, ktorý sa stal okamžite miláčikom tribún. Nikomu ani len nenapadne robiť z neho proruského propagandistu. Teraz sa tu vo veľkom útočí na futbalový tým Slovám Bratislava, že si na sústredení v Katare dovolili odohrať prípravný zápas s Dynamom Moskva. Mimochodom, Dynamo Moskva je tým, ktorý trénersky vedú českí bratia Marcel a Mário Ličkovci. Čím sa Bela si tak previnili? Tým, že chceli odohrať prípravný zápas s Dynamom Moskva? keďže Rusy boli v danej chvíli jedným z týmov, ktorý sa pripravoval na blízku. To je každý futbalista Dynama Moskva prívrženec vojen a zabíjania? A Slavia Praha v reakcii na túto udalosť zrušila prípravný zápas so Slovanom naplánovaný na 4. februára. Zbláznili sa už dočista všetci. Mladá Ruska je čím vinná za vojnu na Ukrajine, že ju musíme takto obrazne oplúvať? A 16-ročná Ukrajinka čím sa previnila? Obe mladé tenistky sú vinné tým, že sa pozerajú na svet okolo seba, nielen na šport, srdcom a fair play pohľadom? Že tým všetkým bohorovným samozvaným súdcom nie je hamba? Na jazyk sa v tejto súvislosti tlačia viaceré otázky. Prečo hráva ešte Alexander Ovečkin stále v NHL? Nevadí vedeniu týmu Washington Capitals, že otvorene podporuje Putina? A čo ďalší ruskí hokejisti v NHL? A čo takí izraelskí športovci? Prečo môžu stále chodiť po súťažiach po svete, keď ich vláda masívne bombarduje už mesiace gazu, výsledkom čoho je viac ako 20 tisíc mŕtvych? To nikto ani brvou nehne? A čo s Azerbajdžanom a jeho športovcami? Vojna, ktorú rozpútal v náhornom Karabachu, vyhnala zo svojich domovov 10 tisíce arménov. To je celému svetu jedno? A ako sme sa vlastne my všetci pozerali na športovcov USA v časoch, keď boli v rozpore s medzinárodným právom na čele s armádou USA bombardované a napadnuté Irak, Srbsko a ďalšie krajiny? Pamätám si na to, keď pár mesiacov po začatí agresie Ruska na Ukrajine, kríž počas Veľkonočnej krížovej cesty vo Vatikáne niesli spoločne Ruska a Ukrajinka. Kiev proti tomu protestoval, ale pápež neustúpil. Nie je toto cesta namiesto toho, ako neustále útočiť na seba, napríklad aj na športovom poli? Samozrejme, že je. Len svet, ako by na ňu už definitívne rezignoval. A vydal sa cestou do slepej uličky.